Vítajte pri ďalšej epizóde Nočných šepotov. Dnes vám porozprávam príbeh Richarda Beasleyho, známeho ako Craigslist vrah. Tento muž využil zúfalstvo ľudí počas finančnej krízy na vykonanie svojich zločinov. Bol to príbeh o nádejach, ktoré sa zmenili na nočnú moru. Pripravte sa na mrazivú cestu do mysle manipulátora. No predtým, než video začne, chcel by som ťa poprosiť o odber na tento kanál. Veľmi ma to motivuje k ďalšej tvorbe. Ďakujem a poďme na video. Finančná kríza v USA v roku 2008 zasiahla nespočetné množstvo rodín. Zúfali ľudia hľadali akúkoľvek možnosť zamestnania. Práve v tomto období Richard využil ich zraniteľnosť. Na Craigslist zverejnil inzerát s ponukou práce na farme. Ponuka znela príliš dobre na to, aby bola pravdivá. A to aj bola. Richard Beasley nebol obyčajný muž. Na prvý pohľad pôsobil ako starostlivý mentor a náboženský vodca, no v skutočnosti to bol manipulátor so zločineckou minulosťou. Beasley mal za sebou sériu podvodov a drogové aktivity, no jeho najtemnejšou stránkou boli vraždy, ktoré plánoval s chladnou premeditáciou. Inzerát sľuboval prácu s ubytovaním a stravou na krásnej farme. Vhodné pre mužov bez rodiny, ktorí túžia po pokojnom živote, písalo sa v ňom. Zúfali muži, ktorí nemali čo stratiť, odpovedali na tento inzerát, no namiesto práce ich čakal desivý osud. Beasley nalákal svoje obete na farmu, kde ich privítal ako hostí, no po pár dňoch ich bez varovania zastrelil a ich tela pochoval na pozemku. Obete zmizli bez stopy. Rodiny sa ich márne snažili nájsť, zatiaľ čo Beasley pokračoval vo svojej temnej hre. Jeden z mužov, Scott Davis, bol ďalšou obeťou, no jemu sa podarilo uniknúť. Keď Beasley vytiahol zbraň, Scottovi sa podarilo utiecť do lesa a zavolať políciu. Jeho svedectvo pomohlo rozbehnúť vyšetrovanie, ktoré odhalilo hrôzy na Beasleyho farme. Polícia našla na farme viacero hrobov s telami nezvestných mužov. Beasleyho inzerát sa stal dôkazom jeho manipulácie a zlomyselnosti. Keď ho zatkli, snažil sa obviniť svojho mladého komplica Brogana Rafleyho, no dôkazy jasne ukazovali na jeho vinu. Richard Beasley bol odsúdený na smrť. Jeho mladý komplic, ktorý tvrdil, že konal zo strachu, bol odsúdený na doživotie bez možnosti prepustenia. Obete a ich rodiny konečne získali spravodlivosť, no jazvy zostali navždy. Príbeh Richarda Beasleyho je pripomienkou, že aj v najtemnejších časoch si musíme dávať pozor na to, komu dôverujeme. Čo si myslíte o jeho prípadoch? Zanechajte svoj názor v komentároch. A nezabudnite dať like, zdieľať a prihlásiť sa na odber. Vidíme sa pri ďalšej epizóde Nočných šepotov.